James. Prosím, pane. Už prišla jar, James? Neviem, pane, stromy ešte nekvitnú. James, ty sibírska samohonka. Ja sa ťa nepýtam, či už kvitnú stromy, ale či už prišla jar. V tom prípade jar ešte neprišla, pane. Iba vaša pošta. Aj s poštárom? No nie, pane. Odvtedy, ako ste toho chudáka použili ako pohyblivý terč pri streľbe harpúnov, tak sa tu už neukázal. No dobre, James. Tak mi prečítaj, čo mi kto píše. Áno, pane. Píše vám barón Fusakil, že vraj vás bude žalovať. Nehovor, James. A prečo? Za ten nápis, ktorý ste mu ráčili nakresliť na jeho rodinnú hrobku. Minolta a jej ľudia, pane. To ma inšpirovala tá reklama. Najskôr som tam chcel napísať, že je to anglický Disneyland. Barón Fusakil ďalej píše, že keby sa toho bola dožila jeho pani matka, tak sa v hrobe obráti. Tak teraz tam môže rovno fungovať ako ventilátor. A čo je tam ešte, James? Akási ponuka, pane. Firma Hegedíš a syn z Talianska vám ponúka nezamrzajúce kvety, ktoré kvitnú až do zamrznutia. No na čo by mi boli? To nech si kúpi Fusakel do Disneylandu. Juj, a ešte vám tu ponúkajú akúsi kojeneckú vodu, pane. Kojeneckú vodu? A pre koho? No najskôr pre kojencov, pane. To sú takí malí, holohlaví ľudia, čo ešte nejedia mäso, pane. Nevšimol som si, že tu máme aj takých, James. No, nemáme, pane. V tom prípade vraj môžeme túto vodu použiť ako preháňadlo pre dobytok. Preháňadlo? Áno, pane. Ty myslíš, James, že naše sliepky sa pomaly pohybujú? Prepáčte, pane, ale sliepky nie sú dobytok. James! Áno, pane. Ty najmladší z rodu Ulianovcov. Háda ma nechceš poučovať. Prepáčte, pane, nechal som sa uniesť. Veď preto, James. Môžeš čítať ďalej. No, je tu akýsi dopis zo Slovenska, pane. Zo Slovenska? Ukáž to, James. Prosím. Aha, Hardy. Prepáčte, pane, to je poštová známka. Píšu vám z úradu vlády a ďakujú vám za skvelú reprezentáciu nášho veličenstva, pane. Slovensko. Rozkošná krajina. A tí ľudia, akí boli milí, pokiaľ boli triezli. Áno, pane, veľmi sa vám to páčilo. Len škoda, že ste si tam nikoho nevedeli zapamätať. Ja za to nemôžem, James. Keď tí ministri sa tam striedali tak rýchlo. Keď som mal pracovný obed s premiérom. No, už som si myslel, že keď dojeme polievku, tak na druhý chod tam príde niekto iný. Ako sa však ukázalo neskôr, boli ste jediní, ktorý sa toho obával, pane. Škoda, že tam nikto nevedel po anglicky, James. Mohla to byť s nimi sranda. Vyzerali tak zábavne. Obávam sa, pane, že vaša dobrá nálada nebude mať dlhé trvanie. Píšu vám aj z daňového úradu. Vraj by ste už konečne mohli zaplatiť dane. 11 000 libier. Ja? Že mám platiť dane? A za čo? No, za polia, statky, zámok a iné majetky, pane. Tak to tu píšu. A my máme polia, James?
Mali sme, pani, ale potom sa vám nechcelo dívať, ako po nich chodia traktory. A dali ste z nich urobiť močiare, pani. A teraz stadiaľ už dúfam nechodia. Nie, pane, doteraz tam stoja. Aj s traktoristami. James, ty tiež platíš dane? Ale, pane, veď ja nič nemám. Aj tranzistor ste mi ráčili odobrať. James, ty mongolský kozmonaut. Veď som ti ho potom vrátil. Potreboval som iba baterky. A viem, pane, stavali ste si elektrický vláčik. Tak ty neplatíš dane, James. No, Mohol by som ťa udať. Pôjdeš do basy. James, a budú tam obťažovať černosy. Ak tam nebudú, tak ich tam pošlem. ďakujem, pane. Vždy som túžil po teple domova. A kto mi povie rozprávku pred spaním, James? Joj, skúste zavolať Lady Fusakelovú, pane. No nebude to prvýkrát. Fusakelka. Zase mi bude rozprávať o 7 trpazlíkoch. Vieš čo, James? Ja ťa neudám. Skvelý nápad, pane. Takže všetko hodíme do ohňa, ako obvykle. No samozrejme. Hádam by si nechcel platiť. A ak sem ešte náhodou potrafí ten drzý poštár, tak mi ho pridržíš, James. Stojáci terč už sotva miniem.